Skrotiť to znamená vytvoriť pútá. Dnes je to vec takmer zabudnutá. Ty pre mňa zatiaľ si len chlapček malý, podobný tisícom iným tam v diali. Ja pre teba obyčajná výška som, podobná ďalším 100 000. Ešte ma nepoznáš a nepotrebuješ, ja zatiaľ ťa nepotrebujem tiež. Keď si ma skrotíš, vznikne vzťah úprimný. Jediná budem ti a ty mne jediný. Začínam rozumieť. Poznám jednu kvetinu. Myslím, že si ma skrotila. Skrotiť to znamená získať si srdce a život ti odrazu ožiari slnce. Či leto, jar bude, jeseň či zima, vždy budem čakať, tak prosím, skroť si ma. Veľmi rád, ale nemám veľa času. Chcel by som si ešte nájsť priateľa a spoznať mnoho vecí. Poznáme len tie veci, ktoré si skrotíme. Niektorí ľudia už nemajú čas spoznávať vzácnych tajomstiev jas. Kupujú radšej v obchode veci úplne hotové. A keďže priatelia kúpiť sa nedajú, žiadnych priateľov zvyčajne nemajú. Keď si ma skrotíš, vznikne vzťah úprimný. Jediná budem ti a ty mne jediný. Ak hľadáš priateľa, cesta je jediná, no tak už neváhaj. Prosím ťa, skroť si ma. Čo mám teda urobiť? Musíš byť veľmi trpezlivý. Sadneš si do trávy pár krokov odo mňa a nebudeš nič hovoriť. Reč je prameňom nedorozumení. Každý deň si budeš môcť prisadnúť o kúsok bližšie, až napokon budeme celkom blízko. Odjakživa ľudské kroky všetky líšky ľakajú, no tie tvoje ako hudba ma z nory vylákajú. A ak odísť budeš musieť, tam tie zlaté klasy, pripomínať na veky mi budú tvoje vlasy. Malý princ urobil presne to,
čo mu líška poradila. Každý deň sa k nej o kúsok priblížil a postupne sa spriatelili. Keď nadišla hodina odchodu, líška povedala: Ach, budem plakať. To je tvoja vina, odvetil malý princ. Nič zlé som ti neželal, no ty si chcela, aby som ťa skrotil. Pravdaže? Povedala líška. Ale ty budeš plakať, nerozumel malý princ. Teda z toho nič nebudeš mať? Budem, povedala líška. Spomeň si na farbu obilia. Navždy mi ťa bude pripomínať. A potom dodala: